Ahoj, zdraví ťa Marian Černý, zakladateľ No Will No Skill a autor publikácie Princípy pre človeka s podtitulkou Ako byť zdravý a vysekaný po celý rok bez rátania kalórií. Dnes mám pre teba jednu veľkolepú novinku a to je Princípy pre človeka sú teraz dostupné aj v tlačenej verzii. V dnešnom videu ti poviem niečo o tom, čo ťa táto kniha naučí. V prvom rade, ako už z názvu vyplýva, sa dozvieš, ako sa dostať do formy a ako byť zdravý po celý rok bez rátania kalórií a podobných blbostí. Väčšina ľudí si totiž myslí, že na to, aby boli vo forme, sa musia neustále obmedzovať a že musia znižovať svoj príjem kalórií. Fitness časopisy ťa v tomto iba potvrdzujú. Hovoria ti, že na to, aby si bol vo forme, potrebuješ jesť neviem aké celozrnné výrobky a musíš sa vyhýbať tučným jedlám s vysokým obsahom cholesterolu. Princípy pre človeka ti ukážu, že toto je úplná blbosť. Princípy pre človeka ťa naučia, že slanina a maslo sú vlastne tvoji priatelia. Tento životný štýl vyvíjam už niečo vyše 5 rokov. Skôr než som začal, som už čo to mal naštudované o zdravej životospráve. Stále ma ale trápili alergie, stále som mal výkyvy energie a stále som bol chorý asi 5 krát za rok. Niečo mi na týchto verejne dostupných informáciách nehralo. A tak som sa rozhodol, že sa pustím do samoštúdia a začal som hľadať niekoľko hodín denne veľké množstvo informácií. Čítal som knihy, čítal som články, počúval som rôzne audiobooky. Trvalo mi niekoľko rokov, kým som si vypestoval pomocou pokusov a omylov tú životosprávu, ktorú nazývam život moderného človeka. Dnes mi alergie takmer úplne zmizli, choroby ma obchádzajú oblúkom a môj level energie je stály počas celého dňa. Pomocou princípov pre človeka môžeš dnes aj ty dosiahnuť podobný výsledok bez nutnosti prechádzania si tými stovkami omylov, ktorými som si ja už prešiel. V tejto knihe sa dozvieš, ako pomocou jednoduchých, ale trvalých zmien môžeš poprvé vybustovať svoju imunitu tak, že ťa moderné choroby budú obchádzať veľkým oblúkom. Po druhé, naberieš svaly a zhodíš tuk. Po tretie, zväčšíš svoju produktivitu a mentálny výkon. Táto kniha obsahuje okrem publikácie Princípy pre človeka aj druhú publikáciu s názvom Tuky, návod na použitie. A v nej sa dozvieš, prečo vlastne cholesterol a nasýtené tuky sú nieže nezdravé, ale vyslovene potrebné pre život. Keď si osvojíš tieto princípy, už nikdy sa nebudeš vrácať ku svojim starým návykom. Ak si objednáš Princípy pre človeka teraz, budeš navyše pridaný do môjho VIP klubu pre človeka. Je to vlastne elektronický newsletter, v ktorom ti budem pravidelne posielať moje najhodnotnejšie tipy ohľadom životosprávy, stravovania a tréningu. Ak si myslíš, že je čas urobiť niečo pre seba, objednaj si Princípy pre človeka ešte dnes a buď aj ty zdravý a vysekaný po celý rok.